Dnes sa teda budeme rozprávať o novej firme Šredko, ktorá má teda prísť do Šurian. A začnem teda rovno tou vlastne otázkou, ktorú sa pýtajú asi všetci Šurančania a Novozámčania. Bude to naisto v Šuranoch, alebo sa ešte vlastne o tom uvažuje, ešte sa čaká na nejaké povolenia? Naše centrum opätovného využitia batérií Šredko vlastne vzniklo oveľa skôr, ako bol vôbec potvrdený Industrial Park v Šuranoch. My sme si vybrali miesto Šurany ešte predtým. Napriek tomu bude vlastne len kúsok od veľkopriemyselného parku, stále v priemyselnej oblasti Šurian. A toto miesto vlastne spĺňa dve naše podmienky, ktoré sme mali, že sme nechceli zabrať žiadnu ornú pôdu. A to znamená, že oživíme starý priemyselný areál a plus má pripojenie na železničnú prepravu, ktorá bola v rozhodovaní kľúčová. Áno, čiže nebude Šredko súčasťou teda Industrial Parku, ale bude sa nachádzať v priemyselnej zóne Šurian. Presne tak, v tesnej blízkosti Industrial Parku. Ako je na tom situácia s mestom? Čaká sa tam ešte na nejaké povolenia, či už je teda to na 100% potvrdené? Táto lokalita vlastne spĺňa všetky naše požiadavky, to znamená, že my neuvažujeme o inom mieste ako Šuranoch a momentálne bežia vlastne povolovacie procesy na všetkých úrovniach, takže čakáme na ich výsledok, ale o inom mieste ako Šuranoch neuvažujeme. A spoločnosť je často pomerne polarizovaná, ako to bol napríklad pri téme baterkárne. Ako bude teda prevádzka vyzerať, aby sme to stihli povedať ešte predtým, než sa objavia rôzne iné informácie? Takže prevádzka v podstate je bežná štandardná hala o veľkosti 5000 metrov štvorcových, to je ako nejaký taký menší supermarket. Spoločnosť je vždy polarizovaná pri nových projektoch, videli sme to aj pri automobilkách v Žiline alebo v Nitre. Nič nové sa nerodí ľahko, ale my napriek tomu by sme chceli byť v Šuranoch. A budú sa vo výrobe používať aj nejaké chemické rozpúšťadlá alebo nejaké iné chemické látky? Tá naša technológia je vlastne čisto mechanická, to znamená, že sa nejedná o žiadnu ani spaľovňu, ani nejaké chemické veľkolepé procesy. Celá linka je vlastne uzavretá bez prístupu ľudí, okrem teda začiatku, kde sa dávkujú tie batérie vlastne do linky. Chemické látky, bude sa používať dusík vlastne, to je na vytvorenie inertnej atmosféry, to znamená, že celá linka je bez prístupu kyslíka. A ešte sa bude používať hydroxid sodný, ten slúži na neutralizáciu látok, ktoré sa už v batériách nachádzajú. Ale ako hovoríme, to uzavretý systém, neprichádza tam do kontaktu ani so vzduším, ani s ľuďmi. A keby som to mal prirovnať nejakým množstvám, tak to množstvo toho hydroxidu sodného vychádza zhruba 2,5 nákladného auta za rok. Kolovali informácie, že sa sem vlastne budú zvážať baterky z celého Slovenska. Ako to bude naozaj a koľko batérií dokáže Šredko vôbec spracovať? Šredko má úplne maximálnu kapacitu 20 000 tón. Ono to možno vyzerá na prvý pohľad veľmi veľa, ale nie je to tak veľa. My nemáme kapacitu takú dostatočnú, aby sme vedeli spracovať všetky batérie z celého Slovenska. A ja by som chcel v tejto súvislosti ale uviesť hlavne teda, že Šredko nevzniklo ako miesto, kde by sa mali zvážať staré elektromobily. Šredko sa primárne sústredí na výrobný odpad, to znamená, že chybné alebo zle vyrobené batérie od výrobcov batérií a plus tam teda môžu byť recyklované aj batérie z notebookov a mobilov už po svojej životnosti. Čiže nebudeme zvážať celoslovensko, lebo jednak na to nemáme kapacitu a my sa sústredíme na lokálnych potenciálnych zákazníkov. To znamená západné Slovensko a sever Maďarska. Množstvo ľudí sa taktiež obávalo množstva kamionov, ale už ste spomínali teda pripojenie k železnici, takže predpokladám, že toto bude teda hlavný spôsob dovozu aj vývozu. Presne tak, toto je absolútne kľúčová vec pre nás. Ako som hovoril už na začiatku, my sme sa vlastne sústredili na dve veci, ktoré ľuďom vadia pri nových prevádzkach a to je jednak, že sa zaberá nejaká orná pôda a druhá, že bude strašne veľa kamionov. Kľúčové pre nás pri tomto mieste bolo teda, že je to starý areál, to je jedna podmienka a druhá bola, že chceme prepravovať importy aj exporty vlastne od nás zhruba 2/3 po železnici. To znamená, že pri úplne maximálnej kapacite vychádza ten zvyšok, ak teda vôbec budeme niečo prepravovať nákladnými autami, tak to vychádza nejaké dve nákladné autá za deň, pracovný deň, hej, krátame len pracovné dni. Ako je to s vodou? Bude sa využívať spodná voda, či prípadne voda z rieky Nitry? Nie, tá naša technológia v podstate nepotrebuje nejak. Tie energie, čo my budeme využívať, v podstate sú klasické, hej, je elektrina na pohon vlastne technológie, je zemný plyn, ten bude slúžiť len na vykurovanie výrobnej haly. A vody,
Vodu používame v podstate len na chladenie, my nemáme ani studňu, ani pripojenie rieky Nitry, my budeme, vzhľadom na to, že je to malé množstvo, tak budeme používať len normálne pripojenie na pitnú vodu. A ak by som to mal uviesť do nejakých súvislostí, tak tá naša prevádzka spotrebuje 4-krát menej vody ako samoobslužný umývací box pre auto. A ako to bude teda s tým samotným odpadom, ktorý zostane aj z tejto recyklácie? Ten teda nebudeme sledovať v šuránoch, ale mal by sa teda odvážať. Jasné. Takto. Tá technológia, ako som už spomínal, je vlastne čisto mechanická, to znamená, že batéria sa rozdrobí a rozdelí sa na jednotlivé časti, ako napríklad plast, hliník, elektrolyt a tá najcennejšia časť, čo je vlastne vnútro tej batérie, ktorá obsahuje všetky vzácne kovy, je black mass, čiže po slovensky čierna hmota alebo čierny prach. Všetky tieto, okrem teda hliníku a plastov, black mass bude určite vyvážaný do zahraničia, pretože na Slovensku neexistujú kapacity na spracovanie alebo respektíve na vytiahnutie tých vzácnych kovov z tejto hmoty. Takisto aj elektrolyt bude odvážaný za hranice, pretože na Slovensku neexistuje firma, ktorá ho dokáže ekologicky znehodnotiť. A ten zvyšný odpad, ktorý ostáva, to sú zhruba 2% celej batérie, bude rovnako odvážaný do zahraničia, pretože na Slovensku nie sú kapacity, ktoré dokážu ekologicky odstrániť tento odpad. Vrátim sa ešte k tej komunikácii s obyvateľmi. Kvôli tomu, že v minulosti sa tu vytvorili celkom veľké dezinformačné kampane, ako plánujete túto investíciu komunikovať? My aktívne komunikujeme na sociálnych sieťach, na Facebooku a na LinkedIne. Takže neskrývame nič, zverejňujeme aj videá z podobných prevádzok, zverejňujeme videá našich technologických partnerov, ktorí nám dodajú celú technológiu a nakoľko ja som miestny, tak ja v podstate dennodenne komunikujem aj s ľuďmi, ktorí ma buď zastavia na ulici alebo ma kontaktujú, takže ja nemám problém odpovedať na žiadne otázky a vlastne všetky naše údaje o celej výrobe sú zverejnené v zámere EIA. A kedy by sme mohli firmu Šredko prvýkrát vidieť, kedy sa začne možno tá stavba, kedy prípadne výroba? Jasné. Tak ono všetko záleží od tých povoľovacích procesov, koľko budú trvať, ale náš plán je, aby sa vlastne výroba spustila v prvom kvartáli 2026. A pozrieme sa teda ešte na samotných zamestnancov. Koľko ich bude teda Šredko potrebovať? Šredko plánuje pri maximálnej kapacite zamestnať zhruba 90 ľudí, z ktorých 1/3 bude administratíva. My už teraz máme vlastne celý aj finančný plán na mzdy a môžem akože s kľudným srdcom potvrdiť, že tie naše mzdy budú nadpriemerné nielen čo sa týka tohto regiónu, ale aj celého Slovenska. Ak by sme mohli možno nejaké čísla spomenúť, neviem, či je to teda už vlastne konkrétne dohodnuté, keďže ide o investíciu v budúcich rokoch? Viete čo, my máme ako finančný plán, ale ja by som to ešte nerad konkretizoval, pretože ten samotný nábor zamestnancov bude vlastne až teoreticky o rok. Takže potom sa vyjadríme aj k jasným platovým podmienkam, ale za mňa to bude vysoký nadpriemer. Môže sa teda hlásiť Šurančania, že preferujete hlavne lokálnu pracovnú silu? My by sme veľmi radi zamestnali lokálnych pracovníkov a služby nejakých pracovných alebo personálnych agentúr by naozaj využíme len v krajnom prípade. Šredko nie je súkromnou investíciou, nie je to ani zahraničná firma, ktorá prichádza sama, teda vlastne do Šurian, ale jedná sa o vlastne podnik s podielom štátu. Koľko vlastní štát a ako sa bude podieľať na tejto prevádzke? Áno, Šredko vzniklo z peňazí z Ministerstva financií Slovenskej republiky cez Slovak Investment Holding. To je štátna agentúra, ktorá poskytuje peniaze v rámci operačného programu odpadového hospodárstva a zlepšenia životného prostredia. To znamená, že 70% peňazí poskytnutých do Šredka bolo zo slovenského štátu. A tým pádom aj Slovenská republika je vlastne majoritným vlastníkom Šredka. Nejedná sa o žiadnu dotáciu ani úver, je to vklad do základného imania spoločnosti. To znamená, že aj po rozbehnutí výroby Šredko ostáva vo vlastníctve štátu. Súkromný investor má vlastne manažerskú kontrolu nad subjektom a štát má väčšinu v dozornej rade spoločnosti. Ako bude vplývať investícia Šredko na okolitých obyvateľov, keďže pri priemyselnej oblasti už teda sú postavené nejaké obytné časti? My ako Šredko sme si dali vypracovať odborne spôsobilou osovou rozptylovú štúdiu, ktorá teda jednoznačne potvrdila, že Šredko neprispieje alebo nezvýši emisie nad povolené hodnoty. To znamená, nebude mať žiadny vplyv na okolité prevádzky. A toto sa týka jednak emisí a jednak sa to týka aj hluku. To znamená, že Šredko nebude produkovať žiaden hluk, ktorý by zaťažil svoje prostredie.